Ahojte, na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takéhoto šarkana. Predtým ako začneme si prosím pripravte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky vašich obľúbených farieb. V náčrte si nakreslite dve čiary do kríža. Jedna z nich je kratšia ako tá druhá. Konce čiar potom pospájajte, bude to telo šarkana. Na jeho dolný rožtek nakreslite krivoľakú čiaru ako chvost. Na ostatné rozčeky pridajte trojuholničky. Rovnaké trojuholničky vo dvojiciach oproti sebe pridajte aj na šnúru. Nakoniec celého šarkana vymaľujte. Neexistujú tu žiadne pravidlá, môžete si úplne vymyslieť vzor aj farby, aké chcete použiť. A keď už sme pri fantázii, ani chvost nemusí vyzerať vždy rovnako. Experimentujte a skúste vyskúšať rovné, dlhé alebo hrubé, široké, krivoľaké čiary. Dúfam, že sa vám vaše šarkany podarili. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a subscribe a ak sa ti dnes ešte chce kresliť, v popise tohto videa nájdeš linky na ďalšie dve videá, pomocou ktorých si budeš vedieť nakresliť takýto jesenný obrázok. Ahojte!